Ahoj, vítam ťa v ďalšom videu. V tomto videu sa budeme spolu venovať tomu, prečo je ťažké zmeniť sa. Všetky tieto veci, ktoré tu spomínam, sú naozaj mnou odžité a mnou prežité. Takže snažím sa nevyužívať nejaké AI zdroje, snažím sa nekopírovať a nerecyklovať proste to, čo už bolo. Viem, že táto téma, čo sa týka závislosti a abstinencií a zlozvykov a toho, čo chceme na sebe zmeniť a ako to zmeniť, a ako v tom vydržať, prečo to chceme zmeniť, k čomu to bolo dobre a všetky tieto veci, sebarozvoj, motivácia, disciplína, snažím sa zhrnúť v podstate to, že skutočne sme iba ľudia a my sa vlastne tie veci musíme naučiť. Takisto, jak sme sa naučili brať drogy, sa musíme naučiť nebrať drogy. Takisto, jak sme sa naučili piť, slopať, popíjať, tak sa musíme naučiť nepiť, neslopať. Aj s cigaretami, keď chceš obmedziť cukor, tak podstúpiš v podstate to isté, ako alkoholik podstupuje, keď prestane piť. V podstate naozaj sa jedná o zlozvyky a o veci, na ktoré naše telo reaguje a ono naň zareaguje 2-3 krát a už sa to začína stávať súčasťou tvojej dennej rutiny. Naozaj to telo je v tomto zradné a my ľudia musíme mať zdravý úsudok voči tomu, čo robíme, voči tomu, čo sa deje okolo a tak ďalej. Takže, prečo je ťažké zmeniť sa? Tak je to preto, že my naučíme svoje telo fungovať v určitom režime, určitým spôsobom. A potom, keď my chceme niečo zmeniť, tak my to telo musíme naučiť novým veciam, novým chemickým ako keby reakciám, pretože všetky pocity, vlastne pocit, emócia, my nazývame emóciu ako keby len tú výslednú reakciu, to, čo to vo mne vyvolalo, to nazývame emóciou. Ale samotná emócia je chemikália. V skutočnosti je to chemikália, ktorá sa vytvorí v hypotalame v podobe nejakého neuropeptidu alebo nejakých ligandov. Nejaká chemikália proste ide takto do receptoru, do bunky. A vtedy tá bunka vyšle signál do celého tela, alebo vytvorí viac tých chemikálií a o mnoho viac buniek, napríklad 3/4 buniek v tvojho tela vypustí zase nejaké chemikálie a tie spôsobia zase nejakú reakciu a tomuto hovoríme emócia. Takže každá myšlienka vytvára určité špecifické emócie, určité chemikálie. Takže napríklad myšlienka na drogy vyplaví určitý druh chemikálií. Myšlienka na cigarety, myšlienka na ex-priateľa alebo ex-partnera, myšlienka na chudobu, na to, že nemáš peniaze, všetky tieto myšlienky majú špecifické, konkrétne tie neuropeptidy, ktoré keď dosadnú do bunky, tak sa začneš podľa toho aj cítiť. Takže preto je ťažké zmeniť sa, pretože ty musíš prekonať presne tento automat. Toto, že ty musíš, dobre, že keď prestanem fetovať alebo prestanem fajčiť, tak viem, že budem mať absťaky. Viem, že budem mať absťak, lebo už keď hodinu nefajčím, už je to dosť kritické. Tak, toto je presne to, že ty vieš, že budeš mať absťak, ale ty nevieš, čo máš robiť. Proste ty prestaneš fajčiť, ale ty nevieš, čo máš robiť proste. Lebo tie chemikálie, oni pôsobia tak presvedčivo, oni sú tak skutočné, proste ty máš naozaj skutočne stav prežitia, že niečo sa stane, keď si nedáš. Niečo sa stane, keď si nezapališ. Vieš, že ty nemáš od toho ten odstup. A toto je veľmi to ťažké. Toto je tá úloha, toto je tá zóna toho, či budeš fajčiť, alebo nebudeš fajčiť. Vlastne medzi týmito dvomi je presne tento boj. Presne tento boj, tento priestor. Ten je medzi fetovaním, medzi alkoholom, medzi ničím. Príde myšlienka a ty sa môžeš rozhodnúť. Dám si, nedám si. Samozrejme, keď príde myšlienka a celé telo je zvyknuté na to, že ten pervitín alebo tie cigarety tam boli, tak to telo vyplaví tie chemikálie a ty máš pocit, že proste si musíš zapaliť. A popri tom to bola len sprostá nevinná myšlienka. Takže jak moc ťa má to telo v podstate v šachu, v moci, že to telo, že telo si pomyslí, lebo bunky vlastne keď majú prázdne receptory, bunka si počasie vytvorí receptory, napríklad receptory na tie pocity z toho, keď fetuješ. Že sa nafetuješ, tak ten pocit, že si sa nafetoval. Ten pocit vytvorí na bunke, lebo bunka má základné svoje receptory na vitamíny, minerály a tak ďalej, na živiny. A telo, keď stále dostáva tieto chemikálie, tak jemu nezostáva nič iné, len si vytvoriť nové receptory. Špecifické receptory na tú špecifickú chemikáliu, ktorú máš z fetovania alebo z pitia alkoholu.
ty si vytvoríš nové receptory a ty keď nemáš alkohol, alebo napríklad minerály, živiny a blbosti, kolagény a takéto, tak bunka vysiela signál, že daj si niečo slané, alebo vysiela signál, že daj si teraz zemiaky. Proste teba napadne, že dobre, dal by som si niečo také ako zemiaky, ale popri tom je to preto, že telo napríklad potrebuje nejakú zložku z toho. Vieš, napríklad potrebuje zinok, tak máš chuť na vajci, alebo ja neviem. A presne tieto receptory, keď sa ti vytvoria na bunke, tak tieto receptory potom vysielajú signál, že chod sa nafetovať. Pretože ty si na tej bunke nezostávalo nič, len nič na výber nemala, než vytvoriť nový receptor. Nový receptor na túto drogu, na toto drogovanie, na túto činnosť, na túto emóciu, na túto chemikáliu. Ty si ho tak naučil a ten receptor tam je a preto ťa núti robiť to. A preto, keď napríklad vysiela bunka, že máš sa ísť napiť, pretože už je hustá krv, alebo volačo, že máš sa ísť napiť, alebo potrebuje kyslík napríklad, tam aby sa dosadil kyslík. Neviem, jak to presne funguje, ale to sú životné funkcie, takže ty keď si pozmeníš bunku tým, že ona sa, napríklad keď sa rozdelí, tak bude na tej bunke, na tej dcérinej bunke, na tej ďalšej bunke, na tej novej generácii buniek, bude viac receptorov na tú tvoju drogu, než na vitamíny a minerály. To znamená, že ty keď fetuješ napríklad 50 rokov, tak ty už nepotrebuješ toľko jedla, ty už nepotrebuješ toľko vitamínov, ty už nepotrebuješ toľko živín. Všimol si to? Preto sú ľudia vychudnutí, preto sú ľudia podvyživení, preto im vypadávajú zuby, preto im celé zle. A pri alkohole je to isté, proste a tie dôležité receptory nahradili tie nepodstatné receptory. Tie nepodstatné receptory ťa nutia, keď nemajú tú látku, oni nevedia, že to není životne dôležité. Vysielajú signál do mozgu a vlastne oni vedia, že keď ťa to napadne, tak to spravíš. A ty to vlastne aj nakoniec spravíš a vlastne oni sa dokážu tak dostať k tej droge. Tým, že oni ťa nutia nad tým premýšľať. Ty si myslíš, že si šéf vo svojom svete, vo svojom živote, nad svojím životom, že máš vládu, ale popri tom, ak napríklad fajčiš, tak presne tento istý mechanizmus ťa nutí proste fajčiť. A presne ten istý mechanizmus ťa prehovára o tom, že ale veď ty to tak chceš. Veď ty si sa tak rozhodol. Chápeš? To nie je, že ty by si že prečo by som prestával, prečo by som toto. A presne tieto myšlienky pochádzajú z tých buniek. Proste. Lebo tie bunky, oni to spravia tak, že ako keby to bolo tvoje vlastné rozhodnutie. Preto to je veľmi ťažké sa zmeniť, lebo ja keď chcem napríklad, keď som prestal fajčiť, ja som prestal zo dňa na deň. Keď som prestal fajčiť, ja som vedel, čo príde, pretože ja som predtým prestal s pervitínom. A to bol o mnoho väčší kaliber. Ja som mal vždy rád prírodu, ja som mal vždy rád také nejaké vnútorné hlbanie, meditácie, duchovný život a takto. Proste takú spiritualitu, proste to, čo nás robí nami. Prečo sú ľudia takí? Prečo máme vzťah s zvieratami? Že čo cítia asi zvieratá? Vieš, že čo hovoria tie vtáčiky, keď štebocú? Že tieto veci je ako keby chýbali v mojom živote, postrádal som ich, keď som fetoval. Proste veľmi mi to chýbalo, byť takto v spojení s tým, ale keď som bol nafetovaný, som nebol s tým tak v spojení. A keď som prestal fetovať, tak som bol z toho strašne šťastný. Som bol strašne šťastný a vôbec mi tie drogy nechýbali. Že akože vôbec som nemal nejaké absťaky a cravingy a suché recidívy, sny, že nejaké sny, že ideme si vybaviť a dáme si, alebo čo, možno, že dva sny som mal, že som si bol vybaviť a zobudil som sa, keď sa to už vybavilo. Ale že nikdy som sa nezobudil, že som si to dal. Nikdy som nepocítil ten pocit, že som si to dal v sne. A ja som bol vlastne z toho šťastný, že konečne môžem vnímať proste. Konečne môžem vnímať, doslova vnímať. No a presne tieto mechanizmy my musíme prekonať. My musíme prekonať a vedieť, čo sa bude diať. A ty keď nemáš napríklad rozhľad o tom, napríklad nejaký biochemický, neurochemický, nejaký duchovný, nejaký, jak by som to povedal, z evolúcie proste, že čo a ako vzniká, čo s tým reaguje, proste, čo s tým súvisí, čo kam vedie a tak ďalej. Ty proste, pokiaľ nemáš takýto, že väčší rozhľad, lebo ty keď chceš len schudnúť, tak to ti, dajme tomu, že to je taký prvý bod, že dobre, ale ty musíš vedieť ako, vieš, ty si musíš sa zaujímať o tie kalórie, ty sa musíš zaujímať o inzulín, napríklad, že čo má vysoký glykemický index, proste, tam by sa dalo tiež veľa toho, ale musíš mať rozhľad proste, ty musíš vedieť, čo s čím súvisí, kedy silový tréning, kedy kardio, kedy dieta, kedy deficit, toto všetko, toto je
A v podstate, ty keď si v diete, tak v podstate tiež prežívaš, tiež sa prejavujú abstinenčné príznaky. Proste teba nutí to telo fungovať tak, jak bolo zvyknuté. A toto je vlastne ten abstinenčný príznak, že my si vytvoríme receptory, nové receptory na tú činnosť, lebo ty si môžeš vytvoriť tieto receptory aj napríklad keď sleduješ porno, alebo keď že sa hádaš, že si konfliktný typ, že sa rád hádaš, že proste musíš mať posledné slovo, musíš vždy vyhrať, alebo volačo proste, že si žiarlivý bajkal, proste žiarliš na svoju holku len preto, že sa rozpráva s niekým. Tak toto sú presne tie veci, na ktorých si závislí. Proste ty si na tom závislí chemicky, fyzicky. Že to, ty prestaneš na to mysleť, len to telo ťa k tomu nejak ťahá. To telo je nervózne, to telo. Vieš, a toto je to, že telo sa stalo mysľou. Proste telo si osvojilo myslenie a myslenie ťa riadi. A ty si myslíš, že to sú tvoje rozhodnutia. Znie to tak dosť šialene a dosť tak čierne, ale ja mám rád pravdu, proste. Bez ohľadu na to, či je hnusná, či je čierna, či je zelená. Proste, pokiaľ je pravda, fakt, že som hrubý a že som hajzel a že som neviem čo, tak urobím všetko pre to, čo je v mojej moci, aby to tak nebolo. Že keď už teda som taký, tak urobiť teda zo seba niečo lepšie. Ale dôležité je vedieť, že si taký. Dôležité je vedieť, že tie drogy sú zbytočné a sú na škodu. Dôležité je toto vedieť. Samozrejme, dôležité je aj fetovať určitú dobu. Ty musíš proste sa prefetovať do nejakého bodu, alebo odfetovať, alebo piť. Proste po prvom pive nebudeš vedieť, že alkohol je zlý, samozrejme. Ty budeš vedieť, že alkohol je zlý, až keď sa ti rozpadne rodina, až keď sa budeš hádať na dennodennej onej báze so svojou ženou, alebo svoje deti, budeš fyzicky, budeš na ne zabúdať, proste čokoľvek, tak až vtedy začneš zisťovať, že alkohol je zlý. Lenže v tej dobe už budeš mať to telo naučené na to, ty už budeš mať tam toľko receptorov a toľko buniek za tých 15-10 rokov pitia alebo fetovania, že ty keď budeš chcieť prestať, ty keď budeš vedieť, že to je, poviem to normálne, že je to kokotina užívať, tak ty to budeš aj tak robiť, pretože to telo je už tak naučené. A toto video dúfam, že ti prinieslo proste aspoň trošku nejaký vhľad, nejaký vhľad. Dobre? Tak ďakujem za sledovanosť, vidíme sa v ďalšom videu. A pre viac takýchto videí sa prihlás na odber.